Čaute, v tomto videu si povieme niečo bližšie k používaniu reťazcov. Začneme s tým, že môžeme konverzovať napríklad základné dátové typy na reťazce, to znamená integery na reťazce, doubly a tak ďalej. Um, začína to tak, že mám proste nejaké napríklad p, hej, double um, p sa rovná mat vodka Takže a teraz to chcem spraviť reťazec. Takže dám si string s. A teraz si poviem p. Bodka? Nie, ale mám metódu v triede string, ktorá má tu string, nie. ako sa to volá? A, value of, jasné. Takže value of, keď pozrieme, tak čo tu všetko máme. Môže tu ísť boolean, char, reťazec charov a tak ďalej, hej, integer a tak. Takže my máme double, tak viem, že tu pôjde double. A sem dáme p, a teraz mi z toho vznikne reťazec. Hej, dá sa to na niečo použiť, teraz tu môžem tam nejak používať veci v stringoveskej a tak ďalej. To vy musíte zvážiť, na čo to chcete použiť a tak ďalej. Teraz taká vecička, čo ma napadla. E, keď idem napríklad vypisovať to a chcem dať pi, tak mi to vypíše pi, hej, toto double číslo. Ale k tomu, ak chcem pridať, napríklad, Sko, tak čo mi to spraví, vypíšeme. Mm, takto, takto. Stalem chcem spustiť. Áno, a mám to vypísané, Pozrite, aké divné. Hej, spojilo mi to proste. Dva reťazce. Takže všimli sme si, že takto, keď k niečo, keď hoci čomu. V, keď vypísujem na niečo napríklad na tento print line tak mám, napríklad mám double ale keď k tomu pridám string tak to z toho, zrazu z toho vznikne string, hej to je taká, aby ste si to všimli niekedy naozaj potrebujeme uh, tieto zá, nejaké typy proste previesť na string a potom s nimi niečo spraviť hej a takisto potrebujeme niekedy aj uh, stringy premeniť na dátové typy iné. Takže máme string. Ja, mám písať. Takže máme tu napríklad 10. Je to string. Hej, ale keby som robil south a napíšem s plus 10, tak možno by som chcel vypísať 20. Hej? Ale poďme pozrieť, čo to spraví. Čo to vypíše. Vypíše to 10-10. He, alebo to bere string a string. Takže samozrejme máme tu aj konverziu naopak. A ako možno tušíme, tak keď chceme integer, tak sa pozrieme do triedy integer. Tedy keď som chcel string, tak som sa pozrel do stringu. Teraz sa pozriem do triedy integer. Takže máme integer. A všimnite si, že píšem integer ako trieda, lebo základný dátový typ int nemá v sebe nič musíme použiť jeho alternatívu v referenčnom dátovom type, lebo int je základný dátový typ, to je referenčný dátový typ, takže integer a ten už má nejaké metódy, hej. A jedna z metód, ktorú budeme my používať je value of teraz môžeme tu dať stringy, int a tak ďalej. Takže potrebujeme zistiť value of stringu s, toto môžem smazať. Takže teraz keď to spustím, a už je to 20, takže teraz vieme ako konvertovať základné datové typy na reťazce a reťazce na iné, základ, na iné typy. Ďalej aj objekty môžeme prevádzať na stringy. Čo tu dáme? Dáme tu stôl, máme tu náš stôl, takže stôl, stôl, a teraz dáme South a vypíšeme si stôl a bodka, tu string. A poďme pozrieť, čo mi to hodí. To si zakomentujem. Ctrl, lomitko, také rýchle zakomentovanie. Spustíme to a čo to tu, tu máme? Tak vidíme tu takýto strašný string, hej. Nevidím, teraz to vidíme už určite. Takže čo tu máme? Máme tu názov našej triedy potom tu máme zavináč a máme tu nejaké číslo podivné, ktoré by malo, malo by to byť identifikácia našeho objektu. Teraz, ak chcem, tak ja môžem spraviť to, že túto metódu tu string, táto metóda tu string sa kde nachádza, lebo vidíme tu, že používame to z nášho objektu stôl. Hej, a náš stôl nikde tu v kóde nemá, že tu string metódu, takže ako to môžeme používať. No pre, spravíme, to, poviem vám to teraz, lebo to je dedičnosť, hej, to budeme neskôr rie riešiť, ale všetky triedy, všetky objekty implicitne dedia z objektu object. Hej, že object. Hej, toto je object. Proste oh, o, no, môžem sa napríklad objekt toto je taký základ, základný objekt proste, hej? a všetko od neho, mm, <coughs> všetky objekty ďalšie od neho dedia, implicitne, aj keď to neurčíme, že to dedí, ale proste to zdedí, hej, a preto môžeme používať aj tu string, a ten tu string uh, sa odkazuje na ten, v tej, v tej triede, v tom triede object, takže, ale keby sme chceli, aby mi to vypisovalo niečo iné, tak môžeme tu preťažiť, ako sme sa učili o preťažení. Takže napíšeme si, preťažíme túto metódu, tú string. Keď môžeme na ňu ešte kliknúť CTRL, tú string. A vidíme, keď sme sa do nej dostali, že máme tu, že vracia, get class, get name, hej, a potom dá tu hex string, jeho hash kód proste, takýto nejaký kód. Takže ja si to napríklad skopírujem, nám to sem a tu nebudem vrácať to a napíšem objekt stôl samozrejme keby som tu niekoľko mal nejaké premene a mám hm, takto, aby sme to videli a nedem to komplikovať proste keby tu niečo bolo, tak to môžeme použiť z tej danej, daného objektu hej No ale proste ja tu nič nemám, takže vypíšem iba, že objekt stôl. Teraz ja keď to spustím, tak sa mi spustí tento kód, že stôl, tu string, použije sa už táto metóda a vypíše sa mi objekt stôl. Ale aby ste mi verili, tak predsa tu niečo napíšem. Takže dáme si end, int, počet, noh, sa rovná 4. Hej. A teraz tu vraciať počet môch. No čo je, čo sa ti nepáči. Ja aj toto som mal navratovú hodnotu string a teraz tu mám int. Takže takto. A tu sa ti čo nepáči. Ja jasné. Nepáči sa mu, že tu string je v podstate... My ju chceme preťažiť a preťažíme ju vtedy, keď to bude totožné. Že bude vrácať to, čo vráca aj tamta. Takže to musí byť string. Ale sme sa učili už o konverzii, takže môžeme sem dať napríklad prázdny reťazec plus počet dvoch. Teraz už to z tohto mi to spravilo, proste reťazec, aké to spustím. Dúfajme, že to už bude štvorka. Je to štvorka, takže dnešné video končí. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.